Orezávanie stromov na Ivanskej mohyle znamená prvú etapu prác, revitalizácie, zelenie tohto pamätníka Milana Rastislava Štefánika. Práce realizuje firma Veles pod vedením inžiniera Kolníka a spočíva v dvoch takých základných oblastiach. Jednak výchovnom reze mladých stromkov, ktoré tu boli posadené v uplynulých 2 desaťročiach, a bezpečnostnom reze veľkých vzrastlých líp, ktoré tu rastú už 50-60 rokov. Ďalšou etapou obnovy zelene bude výsadba nových líp, ktoré budú vysadené jednak na vale, v samotnom vale tohto pamätníka, a dosadené do aleje, ktorá vstupuje a ukončuje areál pamätníka. Stromy, nakoľko v podstate predpokladám, že tu ešte nebol na nich robený zásah, tak často sú tu suché konáre, sú tu kolízne konáre, ktoré treba vyčistiť, odrezať. V zásade sa tento arboristický rez je v zásade taký, že správny arborista reže len to, čo je nutné, čo je potrebné, nič iné. To znamená, že skutočne tieto zásahy sú veľmi jemné, ale tak, aby aj do budúcna nič nekolidovalo v budúcnosti, žiadne konáre, aby neboli znova odreté alebo polámané. Je to super, že sa nám podarilo získať grant z VUB, z nadácie zamestnancov na obnovu zelene a teda prírody okolo mohyly Milana Rastislava Štefánika. Náhodou som prišla práve, keď sa začalo pracovať, a stretla som tu nie len teda tých, čo pilujú, ale aj tých, čo ten projekt spracovali. Takže tento rez, ako tento zásah je to v podstate investícia do budúcnosti, pretože nejde len o to, že by tie stromy mohol silnejší vietor zlomiť, alebo ani nie je samotný strom, pretože strom vydrží, ale niektoré konáre skutočne boli v takom stave, že silnejší vietor by ich mohol zlomiť, ale bolo tam veľa aj veľkých, ťažkých, suchých konárov, ktoré skutočne hrozili pádom a zrovna nad chodníkom, nad cestou. To znamená, že nebolo by to ideálne riešenie ponechať tak, aby sa náhodou niekomu niečo nestalo. V podstate toto priamo arboristické píly, že je na jednu ruku, aby človek mohol, nemá ručku vzadu, ale má nad ťažiskom, aby mohol s jednou rukou píliť. Aby to s jednou rukou človek mohol obsluhovať, ale vždy sa proste musí s dvomi rukami. S dvomi rukami, aj keď samozrejme na strane sa nedá, ale tak. To som práve chcel povedať, že aj tak proste, ja by som mal cukatúru, že predsa v tej výške a s tou motorovou pílou, že aby to nesklzlo a že ja viem, čo nejaké... Musí sa s dvomi rukami, s tým, že v podstate samotná píla stále visí na opasku, aj keď má, že jedna karabína je na opasku zavesená, to znamená, že človek keď takto robí, tak ju má proste stále, pustí ju na zem, ostane visieť. Keď ju chce proste zakliknúť, tak je tu druhá karabína a visí nakrátko. V prvom rade, že je o mnoho lepšie spraviť aj 3 takéto zásahy, ktoré ten strom ponechajú pekný, ako jeden kritický, jeden redukčný, ktorý z toho spraví nejaký taký totem, proste nejaký špalík, ktorý strom nenávratne zničí.